Je to téma, ku ktorej sa minimálne raz do roka musíme vrátiť, buď správa, buď zlava, lebo je to absolútne niečo kľúčové a chcem hovoriť o dvoch princípoch. Jeden princíp, na ktorom stojí Bože kráľovstvo, a jeden princíp, na ktorom stojí kráľovstvo temnoty, a sú to úplne princípy opozitné, hej, ktoré sú to bojujúce proti sebe antagonistické a v podstate budem hovoriť o pokore a o piche v našom živote čo o tom hovorí písmo a budem sa snažiť v druhej časti, aby, alebo počas celého vyučovania, aby to bolo čo najpraktickejšie, nie len nejaké teoretické, biblické. Samozrejme, budeme na základe písma vyučovať, ale aby to bolo čo najpraktickejšie pre náš život, hej. Pokora má obrovské zaslúbenia a jeden ten princíp teda Božieho kráľovstva je pokora a písmo hovorí, že za pokorou nasleduje bohatstvo, sláva, skutočný život, povýšenie, Uh, pozdvihnutie od Boha a naopak píchu, pícha predchádza pád. Čiže pred veľkým pádom je tu pícha. Hej. Uh, a tieto dva princípy si ukážeme, čo znamenajú v praxi, ale v prvom rade, ak som povedal, je to princíp satanovho kráľovstva, pícha, sebectvo a z toho vychádzajúca rebelia a potom princíp Božieho kráľovstva, pokora a bazeň Božia. Uh, Samozrejme, kde inde začneme, musíme si to ukázať na tom najväčšom príklade pokory, na mesiášovi, na pánovišovi Kristovi a na najlepšom príklade pýchy, na samotnom diablovi. Hej, e, jeden kľúčový verš, ktorý poviem, ktorý je z Lukáša zo 14. kapitoly, je to, že e, kto sa povyšuje, bude ponižený a kto sa vedome poníži, kto sa ponižuje, bude povýšený. Hej. A my tomu potrebujeme veľmi dobre porozumieť, lebo niekto si povie, čo ja sa tu budem ponižovať pred niekým, alebo uh, je aj náboženská predstava pokory, ponižovania sa a samozrejme, uh, samozrejme toto ľudia nechcú, to sa ľuďom brídí. Je to falošná pokora, náboženská pokora, falošné ponižovanie sa, ktoré Boh nikdy nechcel, nezamišľal. Uh, a preto mnohokrát ľudia nevedia prijať skutočnú pokoru, lebo majú dosť tej náboženskej, strojenej, falošnej pokory. Na druhú stranu uh, je tu pícha a mnoho ľudí si zamieňa smelosť Božiu, uh, to, že človek smelý, že je silný, mnohí povedia, že je pyšný. Hej? A ľudia chcú byť pokorní a minú uh, tú pozíciu v sily, uh, pozíciu toho, že vieme, kto sme v Kristovi, a to nám dáva autoritu sa nejak správať. Hej, čiže e, aj v cirkvi samotnej, teraz myslím celkovo v cirkvi, bol v tom zmetok. A preto treba mať jasne podľa Božieho slova, čo je skutočná pokora, čo je skutočná pícha. Hej. E, poďme si prečítať, niekde treba začať. Budem citovať viac slova samozrejme, ale nejak len spontánne. Nebudeme všetko čítať, ale niečo poďme prečítať na úvod. E, poďme pozrieť list Filipským alebo Filipenom druhú kapitolu. Takže môžete si to otvoriť. Prečítam od 1. po 11. verš a odporúčam, aby tie jednotlivé verše, ktoré poviem, ste sa tomu počas týždňa povenovali aby sme naozaj na základe toho, čo budete dnes počuť, aby sme prehodnotili svoje životy, lebo nie preto kážeme, nie aby sme povedali ďalšie vyučovanie, aby zrastlo naše poznanie, ale aby bol zmenený na život. Čiže odporúčam to, naozaj tomuto sa povenovať počas celého týždňa a obzvlášť tejto pasáži, ktorú prečítam, takže od prvého verša, ak je teda nejaké napomenutie v Kristovi, ak je nejaké povzbudenie lásky, ak je nejaké spoločenstvo ducha, ak je nejaký súcida, milosrdenstvo, naplňte moju radosť, zmyšľajte rovnako, máte rovnakú lásku, buďte jedna duša, jedna mysel, nič nerobte z hašterivosti a marnej ctižiadosti, ale radšej v pokore, povedz v pokore, pokladajte iných za hodnejších než seba, tu evangelický preklad to dobre prekladal niekedy, že hodnejších, teraz mám iné vydanie evangelická, tam je, že ho, hodnotnejších, tak to zrovna nie je vystižné, ani z grečtiny, to nie je dobre preložené a uh, my sme rovnako hodnotní, nemôžeme byť za hodnotnejších. Uh, každý človek má rovnakú hodnotu, ale samozrejme nie každý človek má rovnaké postavenie, rovnakú pozíciu, nemá rovnakú funkciu, rolu, hej. Uh, ale tu nie je reč o hodnote, hej, ale o, uh, uh, o No dobre, budeme o tom hovoriť. Takže len podotýkam, že lepší preklad bol, ako bol niekedy, že hodnejších než seba a nehľadajte každý len svoj prospech, ale aj prospech iných. Hej. A potom, keď pozbuzuje veriacich a poukazuje na to, čo v rámci života v spoločenstve znamená pokora, tak potom poukazuje na ten príklad Mesiáša, napríklad Pánejša Krista hovorí od 5. verša, že takéto zmyšľanie, takto rozmýšľajte medzi sebou, ako aj Ježíš, ktorý je Mesiáš, ktorý mal podobu Božiu a svoju rovnosť s Bohom, nepokladal za lúpeš, ale vzdal sa tejto hodnosti, stal sa podobným ľuďom, a keď sa zjavil ako človek, ponížil sa povedz, ponížil sa a bol poslušný až do smrti. Toto robí pokora, že ponížil sa a bol poslušný a to až, po smrti, a až poslušný na smrť a to až na smrť na kríži. Preto, povedz preto, to preto je dôležité. Práve preto, že on sa ponížil a tu je ten princíp, hej, ktorý Ježiš vyučoval a vidíš, že Ježiš len nevyučoval, ale ho aj žil, že kto sa poníži, bude povýšený a kto sa povyšuje, ten bude ponížený. Máš v podstate na výber. Buď sa rozhodneš ponížiť, pokorovať sa a budeš pozdvihnutý Bohom, a to chce veľkú dôveru v Boha však, alebo budeš sa seba samého, povyšovať, ale budeš ponižený. Tak ako je životom. Máš na výber dve veci. Hej. No a preto, poznajúc toto, preto, lebo nielen to poznal, ale takto aj žil, ponižil sa. Ako sa Ježiš ponižil? On, ktorý bol Boží syn. Hej. On, ktorý bol Boží syn, on to nepokladal za lúpež, svoju pleť, svoju rovnosť s Bohom. Toto je ďalší dobrý veršik pre jeho výstvo, Hej ktorí tvrdia, že Ježíš nie je Boh, hej, že On je len Boží syn a že nemá rovnosť s Otcom. Tu písmo píše, že je rovný s Otcom, je rovný s Bohom, hej, ale On to nepokladal za lúpež, On to nepokladal za lúpeš, že je rovný s Bohom, lebo mu to pravoplatne patrilo. Ale ponížil sa, keď prišiel na zem, stal sa človekom, nepoužíval svoje božstvo. Aj keď uzdravoval ľudí, uzdravoval ľudí ako človek pomazaný Duchom Svetým, nie ako Boh, zobral podobu služobníka. To, že sa samotný Boh, Boží syn, stal človekom, to je obrovské poníženie sa, hej. A dokonca ale stal sa služobníkom a bol ochotný zomrieť, bol ochotný naplniť Božiu volu a dokonca len preto mohol naplniť Božiu volu, lebo bol ochotný sa ponížiť a bol poslušný až na smrť. A to až na smrť na kríži. On každý deň bral na seba svoj kríž, on každý deň bol poslušný otcovi, on každý deň zomieral sebe samému v pokore, preto dokázal, dokázal slúžiť Bohu v poslušnosti, ale samozrejme vrchol pokory poslušnosti bol smrti na kríži. Ponižil sa, bol poslušný až na smrť. Čiže prejavom pokory je to, keď človek dokáže zomrieť samému sebe a činiť Božiu volu. A keďže toto urobil, písmo hovorí, že preto, povedz preto, preto ho aj Boh nie že povyšil, nadmieru povyšil. Aleluja. Boh keď ťa povýši, povýši ťa nadmieru. Ty keď sa chceš povýšiť, budeš ponížený. Ale keď ťa Boh povýši, povýši ťa nadmieru. A dál mu meno nad každé meno, aby sa v Ježišovom mene skláňalo každé koleno, tých, čo sú na nebi, aj na zemi, aj pod zemou. A každý jazyk, aby na slávu Boha Otca vyznaval, že Ješua, Mesiáš je Pán. Amen. Haleluja. Takže toľko na úvod. A zober si hneď ten opačný princíp pôsobiaci v Diablovi a nebudem to čítať, môžete si to doma prečítať. Písmo hovorí aj o Diablovi a to je 14. kapitola proroka Izajaša a 28. kapitola proroka Ezechiela. Kto si píše poznámky, napíšte si, obzvlášť vy budúci učitelia kazatelia Slova, lebo mnohí z vás, bratia a sestry, ako tu sedíte, budete kázať Slovo Božie, budete viesť myseľné skupiny, budete tam vyučovať, kázať, lebo aj pastori majú svoju kapacitu však a z mnohých z vás aj povstanú pastori, evangelisti, ale aj taktiež učiteľia Božieho Slova, prezbitery, ktorí budú vyučovať v zboroch, takže ee, dobre si do poznámky z kazaní, hej na všetko máš copyrighty, píš si poznámky, ee, dávaj to do svojho života. Dobre, takže e, Izaja 14, Ezechiel 28. To je ľahké, to si zapamätáš. 14 a 14 je 28. Hej, čiže Izaja 14, Ezechiel 28. A tam sa píše prorodstvo o Babylonskom kráľovi a o Tyrskom kráľovi. Je to prorodstvo o konkrétnych ľuďoch, ale zároveň je to vyučovanie o Diablovi. Nechcem ísť do toho do hĺbky, ale on tam hovorí, že bol si dokonalosti vo svojej kráse, žil si v rajskej záhrade vedene, to nemôže byť o babylonskom kráľovi. Hej? Čiže šťastie je to proctvo o človeku, o babylonskom kráľovi, o týrskom kráľovi, ale časti, keď máte zjavenie, porozumiete tomu, je to proctvo o diablovi. Ale na čo chcem teraz poukázať, tomu sa skôr e, venujeme, keď preberáme demonológiu, duchovný boj, ale teraz to nie je naša téma. Chcem len poukázať na jednu vec. Písmo hovorí o diablovi. E, vieme, že on bol Luciferom, hej, jeho meno bolo Lucifer. Uh, on sa nevolal diabol alebo satán, to znamená ten, ktorý prináša svetlo. Písmo hovorí, že bol dokonalý v múdrosti, že bol dokonalý vo svojom chodení pred Bohom. Vieme, že bol vedúci chvál a uctievania v, uh, proste, uh, vo svätyni svätých v nebesiach a bol dokonalý vo svojich cestách. A písmo hovorí, čiže bol to, uh, čo, bol to bola to osoba duchovne vysoko postavená, hej, na najvyšších miestach, ale písmo hovorí, že bol dokonalý vo svojich cestách, až pokiaľ sa nenašla neprávosť v jeho srdci a tou neprávosťou je práve pícha. A hovorí, že povyšil sa v píche vo svojom srdci, hovorí slovo, a povedal si, budem rovný hviezdam hospodinovým a potom povedal, že postavím svoj trón, ja si postavím svoj trón nad Boží trón ja sa dostanem na úroveň Boha. Hej. Keď si to pozorne prečítaš, sú tam presne tieto slova. Toto si diabol zaumenil vo svojom srdci, vytýčil si taký plán, mal takúto túžbu, začal ju realizovať a vieme, že prebehla potom obrovská vzbúra v nebi. Hej. A predstav si, že človek vo svojej píche vie, človek, teda nie človek, diabol vo svojej píche, pícha naozaj zaslepi človeka, lebo, lebo Rozumieš, on vedel, aká je autorita Božia. On vedel, že Boh je si, že stvoril neboj zem. Proste vedel o mnoho lepšie, ako možno my vieme, kto je Boh. Hej? Lebo my zo zjavenia čiastočne poznávame, čiastočne produkujeme. On poznal Boha, bol o bol, bol, mnoho viac videl do tých vecí, chcel som že bol pri, nebol pristvorený, lebo je tiež stvorenou bytosťou, ale čo je kľúčové, do takej zaslepenosti vošiel, že normálne uveril tomu, že je možné dostať sa nad boží trón. Rozumieš to sme ešte obrovské zaslepenie, hej. Ale na čo chcem poukázať, že tu vidíš úplne ten uh, iný princíp, že on sa rozhodol seba samého povýšiť a potom hovorí, že a potom tam hovorí Rok Izajaš, že a bol si ponižený, bol si zvrnutý až na zem, až do podsvetia, kde bude na veky tvoj osud. Hej, parafrazujem. Takže uh, uh, vidíme tu toho, ktorý dostal od Boha veľmi vysokú pozíciu, ale zatúžil vo svojom srdci ešte po vyššej pozícii, hej, ešte po väčšej sláve. Chcel byť najprv rovný a potom vyvyšiť svoj trón nad Boží trón preto my hovoríme, že žijeme v kráľovstve Božom, kde je on kráľom, hej, uh, a on sedí na tróne našho života, hej, takže toto je kľúčové, my nevyvyšujeme svoj trón, my sme vyvyšili na svoj trón Ježiša Krista, našho pána spasiteľa, a on je ten, ktorý nás môže pozdvihnúť a vyvýšiť do takej miery, ako on uzná za vhodné. A toho sa netreba báť, že či Boh uzná za vhodné ma tak, alebo hen tak povýšiť, lebo Boh je dobrý Boh, má s každým človekom dobrý, ideálny, dokonalý plán. Hej? A problém je v tom, že ľudia niekedy svoju hodnotu odvádzajú od toho, ako majú pozíciu, a ako môžu veci riadiť, ako majú autoritu. A to je práve pasca. Hej? Sú mnohí ľudia, ktorým sa nedostalo v detstve lásky, prijatia, proste... A mnohokrát si liečia rôznu zakomplexovanosť tým, že chcú niečo dosiahnuť, chcú byť slávni, chcú byť bohatí, chcú byť niekto, chcú niečo znamenať. Ale človek si neuvedomuje, že on už je niekto len tým, že je stvorený Bohom. Že už je niekto tým, že si novým stvorením, že si Boží syn, Božia dcera, už nie je vyššia pozícia. Byť pastorom, byť apoštolom nie je vyššia pozícia od toho byť Božím synom. Hej, nie je to väčšia hodnota že pastor to je hodnota. Hej, proste, alebo by ja poštol, alebo že toho si... Bo... E, rovnakú hodnotu, Bože Slovo hovorí, že rovnakú hodnotu má každý od tela. Hej, niektoré sú viditeľnejšie, niektoré menej viditeľné, ale každá služba v Božom kráľovstve je dôležitá. Niektorá je viac viditeľná, niektorá je menej. Hej, a e, človek, človek, pokorný človek, vie sa skloniť pred Bohom a vie nájsť svoje miesto v Bohu, v prebudení. Hej. E, zároveň poviem jedným dychom, e, ako som povedal, my musíme zboriť tie myšlienky o falošnej pokore, e, lebo falošná pokora rozmýšľa tak, že, že ja nie som nikto, ja nič nepotrebujem znamenať. Falošná náboženská pokora vyzdvihuje ideál chudoby, hej. E, to, že keď človek rozmýšľa, prepačte, prepačte, že som medzi vás vošiel. Prepašte, že dýcham v jednom kupe ten istý vzduch spolu s vami, hej. Prepašte, že existujem. To nie je pokora. Hej. To je to, je to že človek nepozná, má hodnotu. Byť pokorný neznamená zmyšľať o sebe zle. Zmyšľať o sebe, že som nemant, niktož, hej, proste, nič neznamenám. To nie je pokora. Uh, budem o tom ešte viac hovoriť. Uh, pokora je uznať, že je niekto múdrejší ako my, silnejší ako my, že to je Boh. E, pokora znamená nebyť nezávislým od Boha, ale pokora znamená stať sa závislým na Bohu. Hej. O týchto veciach budeme dnes hovoriť. Ale teraz poďme k tomu. Čiže pokora neznamená byť niekým malým. Na druhú stranu, e, ešte raz hovorím, e, ty aj keď nebudeš, sa, nemôže byť každý pastorom, nemôže byť každý e, evangelistom, nemôže byť každý apoštolom, ale na druhú stranu, každý môže činiť učeníkov, každý môže vyháňať démonov, uzdravovať nemocných, každý môže založiť misijnú skupinu, môže, môže, sa o tých ľudí starať, ktorých privedie k pánovi, hej. Ale je rozdiel, či to urobí zasa v píche, svoj voľne, že on si ide teraz svoju setičku vybudovať, svoju altánkovú církev doma v altánku, alebo, alebo či sa a, a, a podda a bude spolupracovať s ľuďmi, ktorých pán povolal do apoštolskej, do pastorskej služby. E, to je, to je otázka. Hej? E, takže to nejde o tom, pokora nie je, že Boh chce niekoho v niečom obmedziť. Vôbec nie. E, boh pre každého človeka naplánoval dobrý život, výťazný život, e, život v bohatstve, v sláve a to hovorí, že keď pochopíš, čo je pokora, budete nasledovať skutočné bohatstvo, skutočná sláva, skutočné pozdvihnutie a Boh je ten, ktorý ťa pozdvihne, čiže s nejakou ľahkosťou to bude. Nemusíš si ty vydrieť úspech ako vo svete, širokými lakťami e, vyliesť po rebríku úspechu, skopnúť koho môžeš, hej, e, a takto vyliesť po úspechu, nie, to je úplne svetský princíp, hej, e, Ježiš nie je proti veľkosti. Boh nie je proti veľkosti, ale ide o to, akou cestou sa k tomu dopracuješ. To je veľmi dôležité. Uh, spomente si na tetu Zebedeovu. Uh, to bola taká veťarka, taká mamina, uh, proste, ktorá sa chcela postarať, že by mesiašovi narozumala tomu, kto je mesiaš. že to je budúci vládca, že to je budúci král, nielen nad Izraelom, ale nad celým svetom a prichádza za pánom hej, a hovorí, že, že je tak sa dohodnime, že jeden môj syn ti bude sedieť po pravici v tvojom kráľovstve, keď bude ustanovené mesiánska ríša pokoja a, uh, druhý ti bude sedieť po tvojej lavici. Hej. Proste vyberala im inými slovami ministerské fleky, myslela to veľmi vážne. Hej. Uh, vedela, že Ježiš má rady synov, ona mala rada svojich synov, začala len vybavovať fleky. A on hovorí, že nie je problém, hej, len či sú pripravení piť ten kalich utrpenia, či sú pripravení zomrieť samým sebe, či sú pripravení proste na túto cestu, hovorí, to je veľká otázka, ale hovorí, aj takto nie je ani tvojou vecou, ani ich vecou, ani mojou vecou, ale je to vecou toho, že koho otec pozdvihne do akej úlohy a pokora je to, pozri sa, mnohokrát je to tak, Daniel Šobr minule hovoril, aj teraz bol so mnou v Írsku a nielen prekladal, ale aj hovoril, zdieľal sa, hovorí, ja som nikdy nechcel byť pastorom. A pre neho znamenalo veľmi pokoriť sa, aby bol pastorom. Pre niekoho zaznamená veľmi sa pokoriť, že by túžil byť hneď pastorom a proste nie je hneď pastorom. Čiže ja teraz hovorím o službe, ale prídem aj do tvojho praktického života, neboj sa. Takže čo chcem povedať, čo povedala tým synom. Toto je vecou otca, treba to nechať na Boha. Pokorný človek to vie nechať na Boha. Píšný človek to nechať na Boha, lebo on predsa vie, o čom ide a on si za tým pôjde. Bodka. Hej? E, no a potom hovorí, že dobre, dobre. A hovorí Ježiš, že teraz počujete dobre. E, kto chce byť medzi vami najvä... Kto chce medzi vámi prvý? Ako to je? Prvý či najväčší? Poďme to prečítať. Hej, aby sme to len ne aby sme to prečítali tak, ako je napísané. 2024 v Matúšovi však. Keď to počuli desiati ostatní, že ako matka presadzovala svojich synov, namrzeli sa na oných dvoch bratov. To je zaujímavé, hej. Že neboli oni pokornejší, začali ich to iritovať a štvať, lebo cítili, že teraz už dva ministerské fleky sú v ohrození. Ježiš ich však zavolala riekolím. Viete, že vládari národov pohanov, panujú nad nimi a mocnári vykonávajú svoju moc nad nimi. Ale medzi vami to tak nebude, ale kto by sa medzi vami chcel stať veľkým, bude vašim služobníkom. A kto by sa medzi vami chcel stať prvým, nech je vašim sluhom. V preklade presnom otrokom. Prvé je diakonos, druhé je dulos v grečine. To znamená, raz sa píše, že nech je vašim sluhom, služobníkom a potom dokonca otrokom. Ako ani syn človeka neprišiel, aby jemu slúžili, ale aby on slúžil a dal dušu alebo svoj život ako vykupné za mnohých. Amen. Takže on nepovedal, že nie, nie, chlapci, vy neviete, čo ste, čo ste ducha. To keď chceli oheň shodiť na Samáriu, tak im povedal, neviete, čo ste ducha. Ale teraz im nepovedal, že vy neviete, čo ste ducha. Toto je satán. Choď za mňa, diabol, nepovedal jej, že ty si pýtaš pozíciu, ty si pýtaš veľkosť. Hej. Nie, nie, nie on jej povedal, dobre, dobre. To je dobre, keď chce byť človek veľkým človekom, ale aká je k tomu cesta, hovorí, nech je služobníkom. Chce byť prvý, chce byť vedúci medzi vami, dobre, ale nech si uvedomí, že ide o službu, že to nie je tak, ako, ako, ako je to medzi pohanmi. Hej? E, bože kráľovstvo, to nie je tak, že, že teraz... E, proste to je kráľovská pozícia, byť pastorom, byť apoštolom, byť služobníkom, byť vedúcim chvál, byť vedúcim takej služby. Hovorí, dobre, keď zbor narastie, keď sa církev stane slávnou, vyťaznou, tak samozrejme je tu určitá pozícia autority, určitá pozícia, proste, ktorá má pečať Božej slávy na sebe, nesie určitú úctu, hej. Ľudia proste dávajú proste, vedia sa podriadiť autoritám, ale uh, on hovorí, ale ne, nemá by to byť ako vo svete, že to je moc, ktorú si niekto uzurpoval, stiahol na seba, ale tým, že je služobníkom, že sa dal do služby, Boh ho povýšil. To, že sa stal otrokom, sluhom voči pánovi, Boh ho povýšil. Čiže uh, v Božom kráľovstve je to tak, že Boh vie povýšiť tých ľudí, ktorí sa pokoria, a tu vidíme, že znakom pokory, pokorenia sa je to, že človek sa dá do služby a začne slúžiť. Hej. Čo to znamená? Hej, budem praktický. Písmo hovorí napríklad, že kto je verný v malom, toho Bohu stanoví nad mnohým. Kto je verný v cudzom, toho Bohu stanoví nad svojim vlastným. A kto je verný v nespravodlivé mamone, čiže v peniazoch, toho Boh ustanoví Adamovia z požehnania. Hej. Čiže čo to znamená? Kto je verný? Hej, kto je verný? E, verný v cudzom. Hej, e, dokážeš svoju vernosť. Nie je tak, že urobte zo mňa pastora, dajte mi svinú službu. Veľkí pastory, veľkí služovníci, veľkí evangelisti vyrastli tak, že boli služobníkmi popri, popri inej službe. Vyrastli v inej službe a keď Boh videl, že, že, že naozaj sa vyformovali charakter že sa dokázali pokoriť pred Bohom, že dokázali slúžiť, poslúchať, byť pod autoritou, dokázali sa podriadevať, dokázali proste ustúpiť, dokázali odpustiť, dokázali prejsť ťažké chvíle, výťazné chvíle, tak proste boli schopní pozdvihnutia a Boh ich pozdvihol. Hej. Čo znamená byť služobníkom? Hej, lebo teraz hovoríme o pokore. Pokora znamená, že človek nie je veľký šéf, ale že je služobník. A to vidíte aj v Božom kráľovstve. Proste mnohí pastori, mnohí evangelisti, mnohí ľudia, ktorých si Boh vo veľkom používa, keď ich bližšie spoznáte, lebo na človek vidí len nejakú pozíciu, nejaké miesto úcty, ale keď ich spoznáš, Bože, služobníkov vidíš, že sú to ľudia mnohokrát pokorní, skromní vlúdny, milý, charakterný, hej, proste, ktorí prešli a, mnohými vecami a sú skutočne služobníkmi, hej. A mnohí ľudia, mh, a dobre, jedem do toho, e, čo znamená služobník, len povedzme, hej, služobník je ten, pokorný človek, pokorný služobník je ten, ktorý je v cirkvi s tým postojom, že príde s tým, že pastor, čokoľvek je potrebné, som tu, hej. Pokorný človek nemá problém upratovať záchody, vysávať koberec v cirkvi, uh, nemá problém, keď je potrebné taká služba, taká služba, urobiť čokoľvek. Nie je taký, že povie, pastor, ja necítim, že to je moje obdarovanie, ja cítim, že moje obdarovanie je také, také. Uh, to nie je pokorný človek, hej. proste uh, pokorný človek je pripravený slúžiť, pomôcť tam, kde to je potrebné, lebo rozumie tomu, že to je služba. Hej služobník není kráľ, služobník není ten, kto je boss, služobník je ten, ktorý naozaj slúži. To znamená, dá svoj čas, svoje financie, svoje talenty, hrivny, všetko dá do služby Bohu, do služby druhým ľuďom. A, uh, ale čo je základ pokor je to, že nie podľa seba, ale podľa Boha to urobí. Hej. Ale hovoríme o tom, že má srdce služobníka. Hej. Čiže ešte raz, služobník je ten, ktorý slúži. Hej. A preto aj toto posilňujeme dnes, že Boh nechce len konzumentov v cirkvi. Samozrejme, nech prichádza naše sromaženia sú otvorené pre každého, pre verejnosť. Človek môže prichádzať, posilniť sa Božím slovom. Ale niečo iné, keď z navštevníka cirkvi, z toho, ktorý prichádza v zástupe, stane sa učeník, stane sa služobník, stane sa ten, ktorý začne slúžiť. Hej? A nezačne slúžiť tým, že povie, no, ja som stále od začiatku spieval, ja tu viem najlepšie spievať, veď daj ma do chvály, pastor, uvidíš, no toto úbohé, čo tam máte proste, hej, e, to tak vôbec nefunguje, hej. E, to, že niekto má talent, hej, že vie spievať, že vie hrať, ešte nič neznamená, hej, v tomto zmysle. Takže úplne ináč fungujú veci, ako fungujú vo svete. Hej, ale poďme ďalej, lebo toto tiež je dnešná téma. E, čo je pokora, čo nie je pokora? Aké sú skutočné znaky pokory, skutočné znaky pýchy? Uh, hovoríme. Čiže prvú vec som len toľko povedal, že pokora neznamená, že nechceš byť veľkým. Ježiš nekritizoval, že chcú byť veľkými, že chcú byť prvými. Ježiš len hovorí, že je k tomu cesta. Hej, že napríklad človek je služobníkom. Alebo, že je učeníkom. Kto je učeník? Učeník je človek, ktorý je poučiteľný. Hej. Uh, učeník to je v podstate v preklade učeň. Hej. Učeň není ten, že keď príde pekár, učeň k pekárovi majstrovi, hej, alebo elektrikár, učeň k elektrikárovi majstrovi, že, alebo stavbár, murár, nebude ho učeň poučať, ako sa veci robia, ale on prichádza, aby bol poučený. Hm? E, to v niektorých cirkvách je taká mentalita, že všetci sú tam, aby poučali pastora, starších zboru, vedúceho služby. E, nie. Pokorný človek je napomenutelný, pokorný človek je poučiteľný, Píšný človek nie je napomenuteľný. píšny človek nie je poučiteľný. Hej. E, to je jedna zo základných charakteristík píchy. E, takže, a to si musí každý deň z nás uvedomiť, nech je v akékoľvek pozícii. E, niekto si myslí, že taký pastor, že ten už nemusí byť pokorný. Ten už riadi církev, ten už sa rozhodne ako chce. E, vôbec to tak nie je. Hej. Proste e, Vôbec to tak nie je lebo keby to tak bolo, keby sa z pastora stal jeden autokrát, tak za chvíľu sa mu rozpadne církev. Hej, proste za, za, takého človeka sa Boh nepostaví, lebo Boh sa pyšným protiví, ale pokorným dáva milosť. To je ďalší silný verš, hej, o pokore a piche. Preto oblečte všetci sa do pokory, hovorí Bože slovo, lebo Boh sa pyšným protiví, ale pokorným dáva milosť. Čiže to nie je tak. V každej pozícii, a dokonca ja ti poviem, či máš väčšiu pozíciu, napríklad väčšiu službu, tým viac pokory musíš mať úplne vážne. Hej. E, to len človek si myslí, že budem šéf, budem si robiť, čo chcem. Zabudne na to. Vôbec to tak nie je. Je to väčšia zodpovednosť. E, z väčšou autoritou ide väčšia zodpovednosť. E, napríklad písmo hovorí, že nechcete byť tak všetci učiteľmi, lebo súd nad vami bude prísnejší. Hej. Proste je obrovská zodpovednosť. A čím ide človek vyššie, tým potrebuje viac pokory. Hej potrebuje viac zomrieť v sebe samému egoizmu, piche svojej. Takže, čo je to? Teda, pokora nie je byť nikto, pokora nie je byť malý, nepodstatný, nie. Boh chce, aby si bol veľký, aby si bol človek vplyvu, hej. Či v círke, či v spoločnosti, Boh chce, aby si mal vplyvu, ale zdravým Božím spôsobom. Tým, že sa staneš služobníkom, tým, že budeš milovať svojho blížneho, tým, že budeš milovať brata sestru v církvi, tým, že nebudeš boriť církev, ale e, budeš e, spolu vytvárať dobrú atmosféru, jednotu. A preto hovorí, keď hovorí o pokore, že nepokladajte jeden druhých za vyšších, chodnejších, teda pokladajte druhých za vyšších, od seba a hovorí, buďte rovnako zmyšľajúci. Inými slovami hovorí, že jeden z prejavom pých je, keď ľudia sú hašteriví, e, keď sa ohovárajú. A toto napríklad e, zničilo mnohé církvy. Hej, keď už som odbočil do tejto témy, že ľudia sa ohovarajú klebetia, a to nie je len vo svete, to je mnohokrát aj v cirkvi, ale písmo hovorí, že to je pícha. Hej? Zasa, čo, čo je základom ohovárania, klebetenia? Hej? E, je to súdenie. Ľudia sú zasa pyšní, lebo oni sú tí najmudrejší. Oni vedia situáciu posúdiť, oni vedia nájsť problém, oni vedia nájsť riešenie a škoda, že si ich nevšimli, akí sú oni múdri, akí sú oni šikovní. E, Uh, hej. Čiže keď je pícha, je tam súdenie druhých, je tam klebetenie, je tam ohováranie a toto hovorí písmo, že Boh toto nenavidí. Hej. Uh, v prísloviach 6. kapitole nenavidí pyšné srdce, týmto začína a nenavidí to, keď uh, brat ohovára brata, nenavidí rozdelenie. Hej. Takže Uh, to dám do súvisu ešte s jedným slovom, ktoré Žiž povedal, že nesúť, aby ste boli súdení. Hej? A potom hovorí, že, že jakí sú ľudia. Že chcú vyberať smietku z oka svojho brata, ale pritom prehliadajú brvno vo svojom vlastnom oku. Hej? Uh, a hovorí, že najprv odstráň prvno zo svojho oka a potom budeš schopný odstrániť aj smietku z oka svojho brata. Hej. Lebo keď máš to veľké brvno v oku a chceš mu tú smietku vybrať z oka, tak dáš mu po hlave s brvnom, správa z, práva, z láva, hej. E, a nie si schopný, lebo to brvno ti bráni. Hej. Ale keď vyťahneš najprv brvno zo svojho očka, vieš, potom aj smietku i verok e, z oka toho druhého vyťahne. Inými slovami zasa vidíš, pokora, vzťahne Božie slovo na seba a nie na druhého v prvom rade. Hej. Niekedy sa káže o niečom a ľudia a pastor, dobre hovorí, to je pre toho, to slovo je pre toho, T teraz v tom príde za posledom, a dobre si mu dal, je, ja hovorím, ja som mu nedal. To ale ty si myslíš, že ja som mu dal. Hej. Uh, Božie slovo, pre koho kážem Božie slovo, Pre koho kážem Božie slovo? Pre teba, správne. Aj pre tvojho suseda, ale primárne pre teba. Hej? A ja kážem Božie slovo aj pre mňa. Som vám povedal mnohokrát, keď kážem, aj mňa to trafí, ja, ja prídem domov a ja sám jednám so svojím životom. Vieš, je to blahoslavené byť služobníkom slova. Keď sa pripravuješ, Boh jedna s tebou. Dokonca potom ešte, keď kážeš, Boh jedna s tebou. Hej? Je, to krásne povolanie ale musíš jednať so svojím životom. To je pokora. Pokora jedna najprv so svojim životom, pícha, pozera, čo to slovo hovorí k druhému človeku. Má túžbu napraviť druhého človeka. Pícha má túžbu napraviť druhého človeka, alebo s druhým človekom je problém. Pokora uznáva, že problém je vo mne. Preto je veľa ohovárok, vďaka pánovi, a ja si myslím, že to aj tým, že vyučujeme takéto témy, pozorujeme do Božieho slova, je medzi nami dobrá atmosféra, ja som vďačný Bohu ako pastor, že v zboroch, kde naozaj pastorujem, ako vďaka pánovi poviem, vďaka Bohu, hej, že nie sú nejaké vážnejšie vzbúry, rozdelenia, trenice, a uh, aj vám som vďačný, bratia a sestry, že naozaj, ale musíme sa v tom posilniť aj dnes, obli si pokoru, hej, a hľadať, čo prospeje iným, nielen čo prospeje mne, ako hovorí Biblia, a hľadať, čo prospeje Božiemu dielu. Lebo pyšný človek je taký veľmi dotklivý, všetko sa ho dotýka, všetko proste, keď sa ťa všetko dotýka, si pyšný človek. No, ďakujem pekne. Pásor mi vynadal. Nie, Bože slovo to pojenova preto, aby si učinil pokánie a ty môžeš učiniť pokánie a rozhodnúť sa, Dokonca dobrá správa je, že keď si prijal Ježiša Krista, tvoja vnútorná prirodzenosť sa zmenila a ty si znovu zrodený a máš v sebe Kristovu DNA. Tvoj duch je duchom baránka, máš pokorného ducha. Samozrejme, dušičku treba pokoriť, hej. Dušičku treba dať na kríž každý deň e, svoje ja. Človek preto musí zobrať kríž na každý deň, lebo ješiel, inak ma nevieš nasledovať. Len keď zoberieš kríž na každý deň. A ešte raz, kríž zobrať na každý deň není, že si ťuďko že kopte do mňa, utrite si do mňa nohy, ja nie som nikto. Kríž zobrať a pokoriť sa znamená, že Boh je mudrejší ako ja. Boh je Boh, nie ja. Boh vidí za kopec, za roh, nie ja. A preto beriem Boha vážne, beriem Bože slovo vážne. Toto je základ pokory. Hej. Toto je základ pokory. Že človek berie Boha Vážne. To je božia bázeň. Uh, to je pokora. Čiže pokora nie je to, vieš, že prídeš taký do cirkvi, prevracáš oči, hej, ako svätý Ján spod kríža, proste, uh, uh, si ako matka Teresa. Nie, to, to, nie, to, to není. je. Čo je pokora? Čo je pokora? Pokora je zobrať Boha vážne. Pokora neznamená, že si nikto, nič neznamenáš a proste utrite si do mňa nohy ešte raz. Pokora znamená aj to, že vieš, kto si v Kristovi a s tým súhlasíš. Náboženskí ľudia si mnohokrát, vieš, keď niekedy kazatelia, napríklad, alebo boží ľudia vystupujú smelo, odvážne pod pomazaním Svetého Ducha, mnohým ľuďom to prípada arogantne. Keď ty začneš Boha brať vážne, keď začneš hovoriť o tom, že Boh uzdravuje, vydávať svedectvo Pánovi, začneš jednať v autorite, v moci, v sile, tak ľudia povedia, to je pyšný, to je arogantný človek, hej? Naopak, chce to obrovskú pokoru niekedy. Aby človek jednal v duchu, aby jednal v smelosti. To sú pyšné ľudia, ktorí len o peniazoch hovoria o prosperite. Ja ti poviem, to chce veľkú pokoru, aby sa Boží služobník pokoril a hovoril to, čo Biblia vyučuje o prosperite, vyučoval o dávaní. Keď vyučuješ o dávaní, povedia, v tej sekte chcú zdrať ľudí o všetok majetok. Proste to len, to len chcú zobrať im majetok a oni hlupačikovia nosia a potom pastor sa na oby nevyváža. To... Potom, potom, čiže čo ti vytýkajú, že chceš obračiť ľudí? Hej, obrať o peniaze posledné chudáci, ktoré majú. A potom, potom, na druhú stranu, začneš vyučovať prosperitu, že Boh chce, aby každý človek prosperoval, hej. Tak začnú hovoriť, jaj, to sú falošní učiteľi a falošní proroci chcú, aby ľudia boli bohatí a bohatstvo to je najväčšie zlo. Proste, no vidíš, keď, keď ťa chcem obrať o všetky peniaze, som zlý. Keď chcem, aby si prosperoval, som zlý, no vidíš. Takže, mh, napríklad, to chce veľkú pokoru, aby si kázal celú radu Božiu, celú pravdu Božiu. To chce pokoru, napríklad, aby, si, aby jeden pastor vedel napríklad napomenúť človeka. Hej. Samozrejme, niekto si myslí, keď viem pastor, budem napomínať. ja ti poviem, to si niekedy veľkú pokoru. To je nie až také milé, ako si mnohí myslí. Alebo to je človek, kým nie je duchovný, kým nie je charakterný, kým že je duševne, si myslí, že to je wow. A chce aj v cirkvi napomínať hore-dole každého. Hej, preto lebo vidí na každom chyby, len na sebe nie. Ale poviem ti, keď Boh s tebou jedna, staneš sa duchovným človekom a teraz keď máš pozíciu napríklad, že slúžiš voči ľuďom, tak si uvedomíš, aké to je ťažké, aké to je umenie napomínať. A už nie si taký nadšený z toho, že máš niekoho napomínať. Hej, proste niekedy sa človek musí pokoriť, hej? aby dokázal druhého napomenúť. Musí ti veľmi ísť do toho človeka, aby sa dokázal napomenúť. Ale rozumieš, ja hovorím o inom napomenutí, ako keď človek v pýche rozdáva mudrosť hore-dole a všetky hore-dole napomína a vyberá im smietky z oka. Hej. Vidíš, nie, nie, je to... Celé sa to lame na tom postoji v srdci človeka. Hej. Čo je teda, aby som dokončil, hej, aby som nejaké okna pouzatváral. Obrovským prejavom pýchy je posudzovanie druhých ľudí, súdenie uh, uh, a z toho vyplývajúce ohováranie, klebetenie, lebo človek sa pokladá za dostatočne mudreho, že on to vie rozsúdiť. On vie, ako to má byť. Hej? Uh, a napríklad takíto ľudia mnohokrát urobia napätie v zboroch, rozbili mnoho zborov, uh, ale človek proste normálny človek, kde vedie tu pastor, sú tu starší zboru, oni to majú v kompetencii, proste. Ako zvyknem povedať, keď chceš niekoho v zbore, keď chceš byť už tým v zbore, ktorý má dar napomínania, chce napomínať, tak najlepšie napomenúte jaké? Vlastným životom, vlastným príkladom. Vážne. Keď je malo lásky a zrazu sa nepomôže to, že niekto príde a bude tu prorok posledný čas a bude hovoriť, v tomto zbore malo lásky. Ten, kto také začne vykladať, v ňom je malo lásky. Lebo láska prikrýva množstvo hriechov za A a za B. Keď je niekde malo lásky, tak stane sa prameňom lásky. Amen. A to je to, je, to je to, že keď ty budeš človekom lásky, milosrdenstva, pokory a zrazu príde človek lásky, milosrdenstva, pokory, úcty, príde medzi ľudí a tam je pyšný človek, pyšný človek si hneď uvedomí svoju pichu, keď sa stretne s pokorným. Nečistý človek si uvedomí svoju nečistotu, keď sa stretne s čistým, morálne čistým človekom. Človek, ktorý bez pomazania si uvedomí, že je bez pomazania, keď sa stretne s pomazaným človekom. Keď mu začneš hovoriť, ty si taký pyšný, nepomazaný, ty si taký a taký, čo človek urobí, má tendenciu, každý z nás má tendenciu sa brániť. Však. Nie je tak ten, kto si oblekol pokoru. Ten, kto si oblekol pokoru, tak sa minimálne zamyslí nad tým, čo mu je povedané. Však? Naopak pokorný človek vie prijať v pokore napomenutie. Hej. Vie. E, neznamená, že príjmeš každé napomenutie od hoc k toho, kto si myslí, že ťa ide napomínať, ale múdry človek, pokorný človek, lebo aj to u Rikyňa príslo, vydáva do súvisu múdrosť a pokoru a pichu a bláznostvo. Múdry pokorný človek sa minimálne zamyslí nad tým, čo mu je povedané. Ale ty si pastor povedal, v církvi si čítal z Biblie, že keď sa napomína, máme sa napomínať v pokore. A ten človek má vôbec v pokore napomenú. Dobre, ale ak si múdry a pokorný, tak sa nad tým zamyslíš, čo ti vôbec povedal. Ale vidíš, keď napomíneš človeka v pokore, dáva mu to milosť, aby to prijal. Hej. Veľakrát nie, nezáleží len o obsahu, čo hovoríš človeku, ale aj o spôsobe, ako mu to hovoríš. Keď to hovoríš v pokore, človek to vie prijať s úctou k nemu. A ďalej hovorím ľuďom mnohokrát, keď chceš človeku niečo povedať, čo asi nevidí podľa teba, musíš pamätať na to, že aj ty sa môžeš miliť. Ak si dostatočne pokorný, si uvedomuješ, že aj ty sa môžeš miliť. To je za A. Zabe, ak mu chceš pomôcť prijať napravu. Ja hovorím, poď sa, ja som pastor a ja to robím takto. Tak aj... Prosím ťa, títo takto rob. Ako hovorí pastor Jardo, že v cirkvi nikdy sme byť prísnejší ako pastor. A to je princíp, to platí. Hej. Porozmýšľať nad sebou, ak si prísnejší ako pastor, to znamená, že niečo je ani v poriadku. <laughs> Takže ako ja to zvykem robiť? Zvykem robiť jednu vec. Ja sa spýtam človeka že počkaj Andrej, že, že takto hej, ako myslíš, že to bolo v poriadku, že... Ale fakt mi ako povedz, keď si toto robil, keď si to povedal a späťne, keď sa vrátime vtedy k tomu, ako to vidíš teraz. Alebo poviem, možno sa milím, ale ja to vidím takto hej. Uh, povedz, ako ty o tom rozmýšľaš, lebo nechápem ťa, že si toto povedal, alebo že si toto urobil. Ako môžem sa ja miliť vo svojom úsudku, ale preto sa ťa pýtam, nechcem mať k tebe zlý postoj, chcem si to vyjasniť keď ideš takto a úprimne to myslíš vážne, nie len, že aby si to urobil správne, ale keď to myslíš takto vážne, tak tomu človeku väčšinou to otvorí dvere, aby si ťa vypočul a vtedy vie to prijať od teba. Keď prídeš za človekom, počúvaj môj, a toto už viac takto tu nerob. Toto je Boží dom. Vieš, kde si? No a podobne, tak čo človek? Preháňam trošku, ale ani nie. To je <laughs> <laughs> uh, čo to robíš s človekom? Každý človek sa má tendenciu brániť. Človek sa začne automaticky, keď je obvinený, obraňovať. Ale ty, keď si múdry a pokorný, keď niekto aj zlé príde na teba, vyskočí na teba, buď natoľko múdry, že sa pokoríš, prežuješ to, ako s tebou jedná, nepovieš si, ty si kto. Ale normálne sa nad tým zamyslíš, minimálne sa nad tým zamyslíš. Pokorný človek sa zamyslí. Pokorný človek skúma, kde je pravda. Hej? Je napomenutelný. Ešte raz to neznamená, alebo aj ten, čo ťa napomína, sa môže miliť. Hej? Je napomenutelný. Uh, písmo hovorí, že pre toho, pre koho nie je napomenutie, že tvrdohlavy pri dohovaraní nebude preň už uzdravenia. Myslím, že to je príslovia 29.1. Človek, ktorý je tvrdohlavý pri dohovaraní, nebude preň uzdravenia. Proste to je obrovský prejav pýchy, že človek si nechá dohovoriť. Hej. Samozrejme, ty si musíš dať vždy veľký pozor, aby si nemanipuloval druhých ľudí. Toto, či, dobre, napomenutie je jedna reálna vec, ale stále musíš pamätať na to, že Boh dal človeku slobodnú vôľu. Boh neprekračuje slobodnú vôľu, ty nesmieš prekročiť slobodnú vôľu, lebo keď začneš človeku nanúcovať svoju vôľu a môžeš to robiť krásne, ako chceš, vždy je to manipulácia, čarovanie a to je niečo, čo Boh nenavidí. Hej, čiže na to treba dávať pozor. Dobre, viac vecí som otvoril ale poďme, poďme, poďme nejak postupne to potvárať, ešte ďalšie a ďalšie veci. Človek, ktorý je pyšný, je nezávislý. Hej, proste. Je zdravá nezávislosť, hej, a je zlá nezávislosť. Pozri sa. Pícha, pícha v človeku, vypôsobuje, že on si myslí, že je najlepší, najmudrejší, najkompetentnejší, on vidí veci správne, hej, čo nie znamená, že niekedy nevidíš veci správne, hej, ale um, na to si treba dať pozor, hej, um, lebo môžeš sa miliť poprvé. Čiže, myslí si, že je najmudrejší, najkompetentnejší a druhá vec je, že nepotrebuje nikoho nepotrebuje iných. Hej. Skôr iní potrebuje jeho, Hej. k svojmu šťastiu. Čiže uh, človek, ktorý je pyšný, nevie tímovo pracovať. Človek, ktorý je pyšný, nevie zdravo komunikovať. Hej. Zdravá komunikácia v církvi, v manželstve, v práci, kdekoľvek si vyžaduje pokoru. Hej. Takže poďme si teraz tieto veci rozobrať. Dobre, keď som už tú komunikáciu začal. Uh, Pokorný človek teda vie uznať, že sa milí, alebo že sa môže miliť a vie pozrieť na veci z iného uhla pohľadu. Píšný človek nie. Hej? A to je mnohokrát problém. K tomu ešte prídem. Ale chcem ešte k podstatnejšej veci. Píšný človek sa nevie podriadovať. Píšný človek nevie žiť pod autoritou. Hej? Píšný človek, lebo on má totiž vždy pravdu, hej? Preto on sa nevie podriadiť nikde. V rodine, v spoločnosti. Hej. A o týchto veciach nie je ľahké hovoriť, lebo my žijeme v dobe, kedy je zneužívaná autorita v spoločnosti, v rodine, v církvi. Hej. Ale to, že niektorí pastori vedúci zneužijú autoritu, alebo niektorí manželia, že zneužijú autoritu, to neznamená, že nebudeme hovoriť o autorite. Hej. Čo, je, čo je to pícha? Čo viedlo diabla k píche? Teda, čo keď diabol sa stal pyšnou osobou, k čomu ho to viedlo? K vzbure. Hej. Vzbura je prejav pýchy. Hej. Vzbúra je vždy, rebelia je vždy prejav pýchy. To nie je ní prejav pokory. Hej. Že niekto pokorne chce naslovať pána, tak sa vzbúri, vode do rebelie. Hej. Uh, uh. Poprvé môžeme hovoriť o podriadenosti Bohu, a potom o podriadenosti delegovaným autoritám. V prvom rade chcem povedať, že vždy najvyššou autoritou je Boh a keď delegované autority same neposluchajú Boha, nie sú hodné toho, aby ich ľudia nasledovali. Hej? Aj písmo napríklad hovorí, že hlavou ženy je muž, ale hlavou muža je Kristus. Hej? Ak Kristus nie je hlavou muža, no nemôže sa čudovať, že nemá prirodzenú úctu, rešpektu svojej ženy, ktorá ho bude nasledovať. Hej, to je zasa také sektárske, náboženské. Čím je zbor zákonickejší, náboženskejší, tým na toto klade väčší dôraz a budú vyučovať podriadenosť ženy, muža vo všetkom a či neučí písmo, že žena sa má podávať mužovi vo všetkom. Opakujem, vo všetkom. Žena, že sa má podávať mužovi vo všetkom. Toto budú zdôrazňovať. Potom budú veľa hovoriť o Jezabel, o vzbure, ale to je o ničom inom, len o manipulácii. Hej. Samozrejme, existuje zdravé vyučovanie Jezabel, zdravo aplikovať, ne. Dobre, k tomu sa nechcem venovať. A teraz otázka je, má žena rešpektovať muža, podávať sa mu? To je ťažká otázka v dnešnej dobe, keď chceš vyučovať slovo. To je nielen otázka homosexuality, to je nielen otázka toho, hen toho, relativizmu, či Ježiš je jedinou cestou, či nie je. A taká otázka, hej? Jasné, písmo učí, áno, ale čo to znamená, hej? E, to není tak, že príde muž, buchne po stole, kuš, žena, čuš, lebo ja som tu pánom, hej, to si niektorí islám pomýlili s kresťanstvom, hej? E, e, nie, my nie Korán vyučujeme, my Bibliu vyučujeme. Ja poviem jednu vec. Žena, ktorá vie, že mužu miluje, že si ju ctí, že chce to najlepšie pre ňu, automaticky je tak stvorená, že hľadá dokonca ženy, ktoré sú silné. Hej, Biblia není proti silným ženám. Biblia nie je proti tomu, že žena má byť taká ťuťka, pučka, taká proste pokorná, hej. Hlavná vec, že má dlhé vlasy, dlhú sukňu, krátke nechty, žiadne zlato. <laughs> Nie. Proste e, čítaj si príslovia 31. kapitolu. Jaká to je emancipovaná žena? Hej? Proste jaká to je podnikateľka? Aká ona je proste úspešná, pobožná a tak ďalej. To není tak ten evangelikálny ideál e, podajnej kresťanskej manželky. Hej? E, a teraz aj bolo jasné, ja verím, že žena sa podáva svojmu mužovi podľa písma. Ale ako k tomu dospejeme? Písmo hovorí, že jeden muž má milovať ženu tak, ako Kristus miloval církev. A písmo hovorí, že my, sa, my milujeme pána, lebo on prvý miloval nás. Nám není ťažké sa podať Ježišovi, úplne sa mu odovzdať, keď vieme, že chce s nami len to najlepšie. Však, keď jedna žena toto vie, vie, že jej muž nie je dokonalý, vie, že mám mnoho chýb, ale jednu vec vie, miluje ma, chce to najlepšie pre mňa. S radosťou sa mu bude podávať, lebo je tak stvorená. Ešte raz poviem, aj silná žena proste hľadá, poviem, ešte silnejšieho muža, ktorému sa vie podať. Problém je, bratia, aby muži boli muži, aby neboli tuťkovia, aby neboli achapkovia. Proste muž musí byť mužom, musí byť mužný, musí vedieť viesť, a nie žena kuš, čuš, ale proste svojou láskou, svojou starostlivosťou, to, že je služobníkom. Hej. Takže, áno, žena nech sa podáva mužovi, ale hlavou ženy je muž, ale hlavou ženy je... hlavou... ženy je muž, ale hlavou muža nech je Kristus. Amen. A keď toto funguje, tak funguje aj to druhé. Hej. To chcem len povedať, že delegovanej autorite človek má byť poslušný a to, ako žena sa podáva mužovi, tak sa podáva aj pánovi. Hej. E, ale, ale žiaľ je, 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 v tom odpor, lebo mnohokrát to bolo bigotne, nábožensky, tak vyučované. Keď to je vyučované v duchu svetom a keď je v cirkvi dobrý vzor a príklad, tak ľudia zatúžia po takých manželstvách, ako vidia v cirkvi. Keď je to zdravá církev, hej? Proste povedia, áno, toto chcem, ako ste k tomu dospeli, hej? Ale e, to je niečo úplne iné, ako toto vynúcovanie si, hej? Ešte pojem iný ver, Čo hovorí písmo, že e, podávajte sa navzájom v Božej bázni. To je Efezanum 5. kapitole a to je aj od cirkvi platí v kontexte aj o manželke, manželke a manželovi. Že podávajte sa navzájom v bázni. Opašte sa všetci pokorou, hej? Čiže... Čo ale znamená, že hlavou ženu? Čo, čo to znamená? Ja som presvedčený o tom, že áno, konečné slovo v manželstve má muž, keď dojde k určitému napäťu. Teraz hovorím o duchovných ľuďoch, o ľuďoch, ktorí milujú pána, hej? To znamená, to znamená, ale to neznamená toto, že ja som tu muž, ja tu rozhodujem. Hej. Ešte raz, duchovní ľudia, prečo to hovorím o pokore, hovoríme. A duchovní ľudia, napríklad duchovný manžel, pokorný manžel, múdry manžel, počúva svoju manžel, lebo vie, že aj ona má mozok v hlave, že aj ona má svetého ducha, že ona má dokonca svoju ženskú intuíciu a tak ďalej, čiže keď veľa, komunikujú, keď je v manželstve zdravá komunikácia, hej, keď sa navzájom majú v úcte, rešpektujú sa, milujú sa navzájom, tak navzájom harmonicky k dôjdu aj k riešeniu, hej, samozrejme s tým, že hlavou je Kristus, hlavou je Božie slovo, čiže v intenciách Božieho slova, uh -huh. ale, ale, e, není tam ten islamistický duch, hej, za tým, že žena kuš, Žena čuš, hej? Čiže nie, uh, potom je manželstvo šťavnaté, chutné, radostné, lebo oni dôjdu k riešeniam, hej? Napríklad v našom manželstve vždy, vždy platilo to, že ja mám posledné slovo, ale myslím si, že nikdy som to ani nemusel aplikovať, hej? Proste bolo to, je to, hovorím, keď dvaja ľudia sú duchovní, nie dokonalí, proste vedia nájsť súlad automaticky, prirodzene, hej? A keď teda dôjde k neshode, tak samozrejme posledné slovo má muž. Prečo? Lebo muž je zodpovedný pred Bohom za rodinu. Ale to neznamená, že má vykonávať autoritu v osobnom živote ženy. Hej. Je to podobné ako v cirkvi. teraz o cirkvi trošku poviem. Ľudia niekedy riešia e, autoritu pastora, vedúcich v zbore, vedúcich cirkvi a tak ďalej. Uh, opäť znova platí, že ľudia sa majú v pokore podávať jedným druhým a majú hľadať predne Božie kráľovstvo, hej, vo svojich vzťahoch. Uh, uh, dôležité je pochopiť to, že naozaj církev vedie pastor podľa toho, ako mu proste, ako ho vedie Duch Svetý. Na to Boh mu dal milosť, mudrosť, pomazanie, aby církev viedol, hej. Uh, kde, je, kde je hranica, hej, napríklad Uh, v mnohých sektách, sektárskych skupinách sa toto nedobre uchopí a služobníci chcú ľuďom hovoriť do ich osobného života. Koho si majú zobrať, aké auto si majú kúpiť, koho majú voliť. Uh, toto je sektárska atmosféra. Hej. To je to, keď niekto chce ľuďom hovoriť do ich osobného života. My nenávidíme sektárskú atmosféru, a verím, že ani Duch Svety sa v tom nevie hýbať, lebo kde je Duch Pánov, tam je sloboda. My vyučujeme Slovo Božie, kážeme Slovo Božie a každý sa rozhodne, do akej miery chce Pána nasledovať alebo nie. Je to jeho vec. Ale keď sa ľudia stanú služobníkmi, učeníkmi v zbore napríklad, hej, a reprezentujú zbor, tak potom, samozrejme, keď napríklad písmo hovorí, že rezbiter má byť jednej ženy muž, hej, a keď príde k tomu, že... Prežením, hej, je naraz troma ženami, tak e, treba ho upozorniť, napomenúť, hej, alebo takého brata, e, vyhrotil som, hej, to môže byť čokoľvek. Ale, ale... E, keď nechce prijať napravu, hej, dokonca môže byť aj vylúšený zo zboru. Hej. Čiže to chcem povedať, že je niečo také, ale k tomu ani nedochádza v praxi, hej, normálne. Len čo chcem povedať... E, je to, že samozrejme sú tu nejaké mantinely, nejaké hranice, ale čo je teda? V zdravom zbore sa ľuďom nemá hovoriť do osobného života, poprvé. Hej. Áno, vyučujeme slovo Bože, ktoré hovorí aj do manželstva, do osobných vecí, ale to na človeku, ako si to zobrie, ako to aplikuje. Zás my ako vedúci vidíme na ľuďoch, ako to aplikujú, ako žijú a na základe toho sa môžeme rozhodnúť pod vedením Ducha Svetého, koho do služby povoláme, koho nie. Keď vidím, že niekoho neformuje Božie slovo, ja zase ako pastor mám slobodu ho nepovolať do služby, hej. Alebo mu neotvoriť dvere do nejakej služby, lebo, hej, čiže musí byť vzájomný rešpekt, hej, uh, musia byť uh, jasne vypovedané veci a potrebujeme rozumieť, ako, cháp ako chápať církev. Ale ja som chcel inú vec povedať, hej, Niekedy ľudia povedia, že no ale ja si myslím, že ten by mal byť vo chvále, ten by nemal byť, ja si myslím, že ten by mal to robiť, ten mal. Ja si myslím, že Vánezecu by sme tak mali robiť, hen tak. A ľudia, ale takisto ako pastory by nemali ľuďom zasahovať do ich osobných vecí, lebo tam je ich autorita, ich zodpovednosť. Ani ľudia v církvi by nemali zasahovať do toho, ako pastor alebo vedúci zboru, ako vedú církev. Lebo oni budú za to vydávať počet pred Bohom, oni budú za to súdení, preto aj oni majú poslednú zodpovednosť. Hej? za to. Ale čo chcem teraz povedať, prečo to celé hovorím, ja dnes nevyučujem o církvi a autoritách. Ja dnes chcem povedať ale inú vec. Ale múdry pastor, pokorný pastor, hej, vždy očakáva spätnú väzbu, dokonca si pýta spätnú väzbu od ľudí, hej, a je vďačný za spätnú väzbu a je to múdre a je to pokorné. Píšný človek ne nepotrebuje a nechce spätnú väzbu, lebo on vie najlepšie, ako to robiť. On je mini papež, hej, on je neumilný, všemovci, vedúci pomaly, hej. Čiže je to smutné, ale mnohí pastori charizmatických zborov sa stali takýto mini papež, hej, neumilný. A potom vznikne chorá atmosféra v cirkvi a preto ja som veľmi vďačný napríklad za prácu, ktorú robíme v milosti, že napríklad, ja vám poviem, by som mohol menovať, ale nebudem menovať, sú konkrétne skupiny, charizmatické zbory, alebo evangelikálne letnično, ktoré sa premenili na minisektičky, lebo napríklad tí pastory neboli v spoločenstve s inými pastormi. Hej. Pre mňa je to tak vzácne, že my ako pastori sa každý tretí týždeň zídeme spolu, sdielame spolu, modlíme spolu, môžeme si hovoriť do života. A... To je úplne iná atmosféra, ako keď niekto si buduje nejaký zboreček a je tam on proste mini papežom. A to je zase ďalšia dôvod, ako sa vytvára sektárska atmosféra. Ale čo chcem povedať? Nie len, že človek vie prijať nápravu a povzbudenie od bratov, od pastorov, ale Boh mi je svetkom, môžete sa opýtať prezbiterov, môžete sa opýtať v Mikulaši, kde dlho pastorujem. Veľakrát nastal som to tak, nastavil a nastavujem to tak. A nielen prezbitery, ale aj hodstvo z ľudí vždy môže prísť a povedať, ako vidí veci, čo by v zbore. Dokonca ja si cením každý nápad, každú myšlienku. Každý môže prísť a povedať ako robiť veci lepšie, ja mám takýto nápad, ja by som takto, takto a nemohli by sme to takto, pastor. Ja som za to vďačný. Pokiaľ človek rešpektuje, že ja som pastor a konečná zodpovednosť je na mňa. Lebo ja budem Bohu vydávať počet za to, ako sa veci robia, hej, e, takisto ako ten muž bude vydávať počet za to, ako sa veci robia, ale je, vieš, to je tenká hranica medzi sektárskou atmosférou a medzi zdravým fungovaním. Či v rodine... Či, či proste v cirkvi. A celé to je o tom, či tí ľudia sa rozhodnú byť pokorní alebo nie. Neexistuje kráľovstvo Božie v rodine alebo v cirkvi, keď ľudia sa nepokoria. To chcem povedať, keď je muž pokorný, keď je pastor pokorný, pýta si spätnú väzbu, počúva spätnú väzbu a spoločne sa vie prísť k nejakému rozhodnutiu. A samozrejme, ten, kto má konečnú zodpovednosť, ty máš konečnú zodpovednosť za svoj život, ty riadiš svoj život, lebo ty budeš pred Bohom vydávať počet. Hej. Preto hovorím, že aj autorita muža napríklad je obmedzená e, voči manželke, lebo keď e, napríklad muž by povedal, vieš čo moja, už nebudeš chodiť jazd do zboru, tak ona má plné právo povedať, vieš čo, milý môj, ja ťa ľúbim, v rodine ťa budem rešpektovať, všetko budem ako jedna dobrá manželka fungovať, e, ako matka, ako manželka, ale ja milujem pána a ja do cirkvi budem chodiť, aj či sa ti to páči, nepáči, proste má, na to právo. Samozrejme, môže to urobiť, môže sa na to modliť, môže, má to urobiť v pokore. Nie, a čo mi ty tu vieš hovoriť? Čo, čo ty mi vieš? Ja si robím čo ja chcem. A ide do cirkvi. Buchne dvermi a ide do cirkvi a v cirkvi haleluja, chváli pána. Unaplňa sa svetým duchom. Nie, nie. Uh, rozumiete, o čom hovorím, hej? Správa zľava to platí. Pre manžela, pre manžel. Pre pastora, pre veriacich, pre bratov, sestry, nebo o vzájomných Uh, čo robí pokora? To chcem povedať. Pokora načúva tomu druhému. Veľa, veľa vecí, problémov v komunikácii je. Hej? Preto sú problémy v manželstve, v cirkvi, v spoločnosti. To je problém komunikácie. Aký je najväčší problém v komunikácii? Pícha. Vychádza to z pichy, že čo mi tento bude hovoriť? predsa ja viem, ako to je. Pokora si vypočuje. Urobíš si po svojom, samozrejme. Ale pokora si vypočuje porozmýšľa nad tým, hej. A ešte jednu vec chcem povedať, keď sme pri komunikácii. Mnohokrát, alebo takto poviem, najprv ľudia robia chybu, že, alebo takto poviem, najprv sa snaž pochopiť, až tak byť pochopený. To je jeden veľký princíp, čo nás učí Biblia. Biblia hovorí v Jakubovi, v liste Jakubovi, že máme pamätať na to, že máme čo? Dva uši, a iba jedné ústa. A už som sa pekne naučil po východňarsky, že? Povedz, mám dva uši, ale mi jedné ústa. <laughs> Čo hovorí uh, Jakub, že máme byť rýchli k počúvaniu a pomaly k hovoreniu a pomaly k nevu. Hej. To je, to zásadný princíp komunikácie, ale to si vyžaduje postoj pokory. To si vyžaduje rozhodnúť sa byť pokorným človekom, lebo len pokorný človek bude počúvať toho druhého, lebo len pokorný človek uzná, že aj on má niečo medzi ušami, hej, že aj on má svetého ducha a preto bude mu načúvať. Vyšší človek ten už vie dopredu. Ten ťa nebude ani počúvať, ten ťa nenechá dokončiť, lebo on už vie, čo ideš povedať. Spoznal si sa? Nebudem ti veriť, že sa nespoznal v tom. Taký sme. Sme takí. Ty už vieš dopredu, čo chce povedať. Preto nedáš dohovoriť. Preto mu nedáš dohovoriť. Ty už dopredu vieš, čo ide povedať. A tam začína veľa chýb v komunikácii. Hm? Ale písmo hovorí, že tomu sa to bude počítať za bláznostvo. Kto skôr odpovie, než vypočul. Je taký veršak, ako ty neprisloví. Že za bláznostvo, ne za sa to počíta. Takže človek pokorný počúva. Pokorný človek sa pozrie na veci uh, z iného uhla pohľadu. Teda vie sa, tak tomu hovoria, že obúdio to pánok toho druhého človeka. Hej. Uh, keď sme pri komunikácii, hej? viete, ako som to vždy zvykol vysvetľovať, podľa mňa je, mne sa to najviac páči, podľa mňa je to také, neviem to lepšie vysvetliť, mal som ten veľký zošit. To uh, viete, hej. A teraz to tu sa nedá aplikovať, bo tu máme tri uličky. V Mikuláši sme mali jednu uličku v strede. Zobral som zošit veľký, postavil som sa tam a hovorím. Pýtam sa jednej strany. Uh, zlavej, Že aké farby je ten zošit? Hovoria červený. A pýtam sa, aké farby je ten zošit? A hovoria z druhej strany, že modrý. Kto mal pravdu? Ani jeden z nich, nie obaja, ani jeden z nich nemal. pravdu. Uh, počúvaj, je rozdiel medzi pravdivým výrokom a medzi pravdou. Vrátim sa k zošitu, poviem vám iný príbeh. Bol som teraz v Anglicku, tam, neviem, či ešte pivo, niekedy pili čaj o piatej. Bola tradícia. Bol jeden konzervatívny zbor, kde si zakladali na tom, že keď príde nejaký host, pastor ho zoberie na čaj o piatej. Aby poznal, že je v Anglicku. A prišiel ten host jeden do zboru a hovorí, viete, aký je váš pastor? On ma ani nepozval na čaj o piatej a nikdy ma nepozve, keď ku vám chodí. Neviem, či ste to vedeli. A teraz zamrzla, atmosféra normálne zamrzla. Pozerajú na pastora, že to je veľký prúšvih toto medzi nami, hej. A potom on im hovorí, no ale som vám jednu dôležitú vec, že ja som už dávno pred rokmi povedal, že ja tento váš zvyk nemám vôbec rád, ani ten váš čaj mi nechutí a že vôbec nemá s tým neotravuje. No, ale čo chcem povedať? Ten, keď povedal, váš pastor ma nepozval ani teraz, ani minule, ani predminule, povedal pravdu? Nepovedal pravdu. On povedal pravdivý výrok. A to chcem, aby ste pochopili, že nie každý pravdivý výrok znamená celú pravdu. Amen. To, to je veľká vec. To nie je nejaké relativizovanie pravdy. To je to, že napríklad niekto si myslí, že má nejaký verš písma, tak vznikajú sekty. Hej, zober jeden verš písma, druhý verš písma, bez kontextu Biblie, bez kontextu toho textu a je to v Biblii tu, tu. Nie, jeden pravdivý výrok, každý výrok z Biblie je pravdivý. Ale každý výrok z Biblie neznamená pravdu. David hovorí, celý súhrn, suma tvojho slova je pravda. A to je niečo iné. Výklad písma písmom, písmo v kontexte pravda v plnosti je pravda. Čiže bol pravdivý výrok, že ho nepozval na čaj, ale pravda bola, že ona nechcel byť pozvaný na čaj. Hej. Zošit bol modrý alebo červený? tí hovorili pravdivo, lebo videli červený zošit. Tí hovorili pravdivo, lebo videli modrý zošit. Pravdou bolo, že jedna strana, jeden z obal bol z jednej strany červený a druhá strana zošitu bol obal modrý. To je podobné, ak viete ten, ten známy obrázok, uh, tej, že, že koho vidíš na obrázku. Niektorí tam vidia starú ženu a pobili by sa, poznáte ten obrázok, a niektorí tam vidia takú mladú ženu s takým kožuchom, nie s s takým limcom, ak sa to volá po slovensku, Golier. Hej. E, a asi poznáte ten obrazok. Alebo je ten obrazok váza versus dve tváre. Hej. A niekto tam vidí, to, to takých obrázkov je viac. Hej. E, ale, kto má pravdu? Aj ten má svoju pravdu, a ten má svoju pravdu. A teraz pravda není relatívna, hej? ale ja len hovorím, že pravda je niečo e, viac, ako si človek myslí, ako on vníma. Hej? Čiže, e, ako vznikajú problémy? Lebo jeden z manželských partnerov vidí veci tak a pobil by sa za to, lebo proste je to tak. Podotýkam z jeho uhla pohľadu. V cirkvi jeden brat to vidí tak, druhý tak, ten má pravdu i ten má pravdu. Ako môže mať ten pravdu i ten pravdu? Keď sa normálne vedia v pokore, normálne v úcte porozprávať v láske, v pokore, tak dôjdu k tomu jedyn, jednoduchým spôsobom, že Prejdeš si z tej strany, kde vidíš modrý zošit a povieš si, toto musím vidieť. A pozrieš si z jeho strany pohľad a vidíš, fakt je červený. Prepašte, vás trápim takým niečím jednoduchým, ale je to podľa mňa veľmi hlboké a pritom jednoduché. A to je to, že pokorný človek si vie vypočuť toho druhého a pozrieť na veci z jeho strany, z jeho uhla pohľadu. To je pokora. Pícha. Nie je modrý a koniec. Čiže, e, to je jedna vec, hej, čo sa týka pokory v komunikácii. A čo sa týka ešte pokory v komunikácii, samotná samotný prejav nejaký má byť s úctou voči druhému človeku, pokore, v láske, to znamená, že nie je len dôležité, čo hovoríme, ale aj spôsob, ako hovoríme, akým tónom to hovoríme, hej? Čiže trošku sme sa dostali do komunikácie, lebo tam vzniká veľa problémov v našom živote, či už v cirkvi, či už v rodine, či už v práci. Eee, a pritom vidíš, že celý ten koreň je v tom, či človek je pyšný alebo pokorný, múdry alebo blázon. Múdry človek je pokorný a pokora znamená vedieť sa pozrieť na veci z pohľadu toho druhého človeka. Nie hneď sa byť za pravdu, hneď vyhlásiť svetú vojnu, bratovi v cirkvi, proste pokora pouvažuje, čo ten druhý hovorí. Pozrie sa na to z jeho strany pohľadu a to neznamená, že si meký a budeš so všetkým súhlasiť, čo ti niekto druhý povie. Hej? Ale keď sa na tým človek nie je ochotný ani zamyslieť, ani sa za to pomodliť, ani to zvážiť nejak, to je obrovský problém. Čiže ku komunikácii som odbočil od podriadovania sa. Hej? Uh, Píštený človek sa nevie podriadiť. Píštený človek nevie pracovať týmovo, lebo je najmudrejší, on vie správne riešenie a v týme sa očakáva, že buď prebehne debata. Hej. A keď sú ľudia pokorní, tak vedia aj ostro komunikovať. Byť, nesmieš byť taký viac pokorný, než treba. Falošne pokorný. Lebo keď si falošne pokorný a snažíš sa pracovať týmovo, tak si taký pokorný, že aj nepovieš svoj názor. Ale keď si presvedčený, že máš pravdu, musíš byť natoľko pokorný, že proste ty chceš presadiť svoj názor dobrým spôsobom, to znamená jasne ho komunikovať, obhajiť ho, podoprieť ho správa zľava, písmom, logicky, argumentačne, hej. Ale potom si natoľko pokorný, že ho nepresadzíš manipuláciou, silou, mocou, nech vyznieje. Keď je to Božie, je v tom život, ono sa to obráni, hej? A nekáš druhým povedať svoj názor? A niekedy chce to takéto židovské chucpe, hej? To znamená, že Židia sú takí, že vedia sa dosekať, keď pracujú týmovo, dohádať, ale stále vedia, že sú bratia, vedia sa dohadať, dosekať, to je to známe chucpe židovské, že, že sú odvážni, sú smeli povedať svoj názor, stať za ním a vedia sa dohadať, či v rodine, či, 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 či v týme, ale vždy vedia, že sú za seba, ale pre dobro veci, hej. Teda neviem, aby ste sa hádali, hej, teraz, ale hovorím, že treba byť na jednej strane nie na toľko pokojný, že nie si smeli ani len vypovedať svoj názor, hej. Že není to bojná žena, ešte raz, že ani nepovie svojmu vládcovi tu svoj názor, hej, lebo bolo by to neúctivé, bola by Jezabel, hej. Nie, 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 nie. Toto písmo neučí. A jeden muž, ktorý miluje svoju ženu, ani nechce, lebo ju miluje, aby bola zahriaknutá, aby bola proste manipulovaná, aby bola proste... Nie. On, on chce silnú ženu, prekvitajúcu, ktorá je šťastná, ktorá vie povedať svoj názor, ktorá vie využiť svoje hrivny, talenty, či v rodine, či v cirkvi, Hej? Lebo, lebo, naozaj mnohokrát to vyučovanie, tie vyučovanie o autoritách, o jezábel, o týchto veciach proste úplne, úplne zahriakli kresťanov v cirkvi, zahriakli ženy v domácnosti. Naopak dali, dalo to ľuďom do ruky moc manipulovať druhými ľuďmi. E, ale to na neznamená, že nebudeme vyučovať cirkvi Božie slovo. Hej? Že hlavou ženy je muž, hlavou muža, že má byť Kristus, ale ide o to, že akým spôsobom k tomu človek dojde, či na základe sv svetského boja o moc alebo pokorenia sa, Hej. A vtedy začne fungovať autorita muža v rodine, autorita pastora v cirkvi, vzájomná poddanosť v manželstve, vzájomná poddanosť bratov v cirkvi, keď je pokora. Keď je pokora, veci fungujú, keď je pýcha, veci nefungujú. A to pamätaj, že Píšný človek je taký, že treba chodiť okolo neho ako po špičkách, je taký, všetko sa ho dotkne, všetko sa o tej obrovsky prejav pichy a z toho treba činiť pokanie. Proste ty musíš byť človek, ktorý z veľa znesie. Veľa. Znesieš veľa utrpenia. A to nie je tak nábožensky, ako hovoria, nie je tak nábožensky, ako, ako napríklad, že to je pokora, že znašať choroby, znašať, že to je to utrpenie, ktoré máme znašať pre pána, že choroby, chudobu, byť takým nikto, hej, proste, to je naboženské poňatie pokory. Ale, alebo utrpenia. Ale je to utrpenie, ktoré máme niesť. Viete o tom? Písmo hovorí, že tak, ako Kristus trpel, že chodte by ho v šlapajach. Keď vám zlorečia, nezlorečte, a tak ďalej, a tak ďalej. Je určitý spôsob utrpenia, ktorý... A pokorný človek vie zniesť. Keď sa s ním jedná nespravodlivo, keď mu naložia, proste. Sú ľudia, ktorí musia mať posledné slovo a ktorí sa budú hádať do vzniku. Proste, to je proste. dovtedy budú trvať na svojom. Vieš, človek niekedy ustúpi, pastor niekedy ustúpi, aby zachránil cirkev. Človek niekedy ustúpi, aby zachránil cirkev. Nie že ustúpi do kompromisu, hej, ale niekto je pripravený proste, lebo toto je tak a bude trvať na svojom, bude sa hadať bez ohľadu na to, že to rozbije sírka. Bez ohľadu, že to rozbije službu, v ktorej stojí. Bez ohľadu radšej niekto jeho podnikanie položí, niekto položí jeho manželstvo, ale on musí mať pravdu, chápeš, to je to je pícha. Hej? Čiže pokorný človek znesie niekedy naložia mu proste, vie to preniesť, láska odpúšťa mnou hriechov Prečo o tom hovoríme? Lebo pokorný človek čaká ho bohatstvo, sláva, povýšenie od pána, pán si ho mocne použije, priniesie mu ovocia, pokorný človek bude šťastný. Píšný človek, ako dopadne, pícha predchádza pád. Najväčší podľa mňa prejav píchy, aký môže v živote kresťana, je to, že keď človek stratí skutočný vzťah s Bohom. Skrze slovo, skrze modlitbu. To znamená, že človek, nepovie to nikdy na, na rovinu takto, ale v podstate ja to zvládnem sám. Pokorný človek hľadá to, aby sa naučil skutočnej modlitbe, hej, lebo vie, že je závislý na Bohu. Pokorný človek vie, že je závislý na Bohu. Píšný človek chce byť nezávislý, rebelujúci. Ešte raz, píšný človek nechce byť ani na ľuďoch závislý. Ale aké to je smiešné. aj človek, odkedy sa narodí, odkedy sa narodí, je závislý. Bože slovo hovorí, dobre si hrdý, si píšný na to, na to, na to, ale čo máš, že by si to nebol dostal od Boha? A ľudia sú pyšne na rôzne veci. Sú najkrajší, najvzdelenejší majú biznis. Ľudia, ľudia, pyšní ľudia sú rasisti. Hej. To je všetko koreň v píche. pyšní ľudia sú egoistickí, lebo pyšný človek je presvedčený, že celý svet sa točí okolo neho. Preto nevie byť služobníkom. Pyšný človek. Nesmíš, že ješ citlivý na seba, mojko, ojka nebuď ja taký citlivý, precitlivý na seba. Vieš, že som taký citlivý, ale nie na seba, buď citlivý. Buď citlivý voči iným. Ale? Vieš, no, že tak na mňa pozeráte, čo to hovorím. Čo si tu pastor dovolil povedať? <laughs> Haleluja.